cm kubických, tretia rozjazda, odmávané, poďme na to. Takže 26 vyzerá, že to ustojí, 9 ho tam nepúšťa. Pozor, 9 bola na dobrej pozícii, škoda, že išiel na brzdy. Každopádne zatiaľ to vyzerá takto, že 9 je Alexander Kohút, zatiaľ priečka číslo 1 s 26 v tej zadnej časti Juraj Vávra. Áno, je to tak, takže 26 zatiaľ prvá s 9 na druhej priečke a dýchajú tam napätý 6-5-1. Je to nik iný. Filip Havlín. Zatiaľ prvá trojka takto. I keď štartové číslo 26 si získalo celkom slušný náskok na to, že štartoval úplne z poslednej línie z ľavej strany Juraj Vávra, tak sa prebojoval na prvú priečku veľmi pekne, ale samozrejme zďaleka nemáme dojazdené. Ešte sa môže udiať čokoľvek. Ale sa nám napríklad druhá priečka premiešala, 651 prvého devínku. Filip Havlín sa dostal pred Alexandra Kohúta. Takže prvenstvosť ešte stále udržiava 26. Juraj Vávra zatiaľ s elegantným náskokom. Ostalo to nezmenené, ale celkom slušný boj sa odohráva už štvrtú priečku. Druhá rozjazda sa štartovému číslo 28 Ronald Divík nepodarila, pretože bol pretočený. Tentokrát tam bojujú o štvrtú priečkou. Takže prvá priečka nezmenená, druhá priečka nezmenená, akurát rivole sa nám nejako zväčšujú. 9 sa snaží, ale ten náskok je stále väčší a väčší. Buď tam bola nejaká jazdecká chyba. Každopádne cestupy sú rovnaké medzi prvou, druhou a tretou priečkou. Po dvoch kolách nezmenené. No, vyzerá to tak, že sa nám už do cieľa nič nezmení. Takže priečka, štartové číslo 26.